Přátelé, já to je Anubis SVK, dneska jsem ukázal, jak robím Minecraft server na Linuxe, tak se pojďme na to. Toto je systém Linux Ubuntu 22 podcastery, tak se pojďme na to. Jako první krok si musíme updatovat systém. To urobíme přes příkaz sudo apt get update, vlastně heslo. Dobré, dáme enter, své heslo jsem napísal, to je jedno, znovu napíšeme heslo. Dobré, už se updateou systém, teraz upgradeneme systém, jsou to apt get upgrade. Dobré, už máme, teraz jako další krok si nainstalujeme Javu, pokud ho nemáte Javu, jestli nemám nainstalovanou, jako musíte vidět. Já si asi nainstalujeme setky verzi Javy. Teraz jsem vložil to textového dokumentu setky příkazy a teraz si setky této příkazy okopírujeme. Dobré, dáme jako yes. Já nainstalujeme setky verzi, aby jsem nemal problémy s verziami Minecraft serveru. Například přes bound record. By som čel, lebo pokud máte staršiu verziu, napríklad 8, tak pôjde na 1.8, ale nepôjde na novšie verzie, napríklad 1.19 podcastery. Dobre, teraz vložíme talsi, talsu verziu javy. Dobre, talsi krokne sa máme 19, už si skopírujeme mačatku. Dobre, už máme na install battle. Nesame setky na novšie verzie, setky verzie javy, aby sme mohli spústať setky verzie Minecraftu. Bez problémov. Dobre, teraz vlastne 8 nainstalujeme. Preventívne. Ako môžete vidieť, máme Javu nainstalovanú. Javu verziu. A môžete vidieť, mám tu najnovšiu. Ako prvý krok si vytvoríme priečinok. Ten urobíme pomocou príkazu mktir na svoju priečinku. Pomenujeme ho tutorial server. Tutorial server. Teraz pôjdeme do toho priečinku. To urobíme cez chat. Na svou priečinku, tutorial server. Teraz si stáhneme server, ten ako ho stáhnout, otvoríme si Firefox, vás vyberal jatač. Pojdeme na stránku paper.mc. Teraz dáme download, paper, a dáme verziu, si stáhneme tu najnovšiu. Normálně ju stáhneme, a teraz počkáme, keď sa stáhne. Otvoríme si priečinok, to je sa nachádza server, a mám tu. Na server sa musíte prihlásiť cez nejaký FTP klient, pokiaľ ste cez VPS-ko. Ja už som si ho prinesol. Dobre, a teraz máme prinesený server. Teraz si otvoríme terminál. Dobre, teraz som si otvoril terminál. Ako musíte vidieť, už je tu server. Teraz tam je chmod 777 a tam je viestička. Dobre, teraz napíšeme nano. Na svoju súboru musí byť akýmkoľvek na svú. Ja ho pomenujem spustač. .sh. Dobre. Teraz tu napíšeme java jar na toho fajlu, ja si ho pomenujem takto, ako je. v38 odkali jar, tak to musí byť. A tu dáme no quit, dáme ctrl-x ako uložiť a dáme áno. Teraz si nastavíme kmod 777 pustač.sh, ako musíte vidieť, máme to nastavené, teraz tam je kľudka, lomeno, pustač.sh. Dobre, teraz sa dostávame Minecraft, ako musíte vidieť. Teraz musíme upraviť EULU, tu upravíme nano, EULA.txt a EULA rovná sa false, prepísame na true. Dáme ctrl-x, dáme yes, ako uložiť. Znovu spustíme server a vidíte, už sa server nám generuje, už sa nám spústa. Už je načítaný, ako musíte vidieť. Dobre, ako môžete vidieť, už mám nasčítaný Minecraft, ja si tam localhost a vlastnú IP adresu, ktorú máte na VPS-ku a vidíte, už server funguje, už sa musím pripojiť. Ako vidíte, sa pripojím na server. Dobre, dúfam si sa vám toto video páčilo, pokiaľ áno, nezabudnite dať like, odber a čau, to je